Futbal v Sobranciach si v tomto roku pripomína 100 rokov. Skromné začiatky najúspešnejšie éry i súčasnosť mestského futbalového klubu si v Sobranciach pripomenuli viacerými podujatiami. Pozývame vás na výstavu fotografií v Rušajovej vile i na vyvrcholenie storočnice osláv na mestskom futbalovom štadióne. Počas leta si viacero obcí nášho regiónu pripomenulo výročie svojej prvej písomnej zmienky. V regionálnom bloku Sobranského magazínu vás pozveme do obcí Týbava a Priekopa, nahliadnúť na atmosféru týchto osláv. Sobranský futbal v tomto roku slávi svoju prvú storočnicu. Významné športové jubileum si na úrovni mesta v Sobranciach pripomenuli hneď niekoľkými podujatiami. Vstupnou bránou osláv sa stala výstava fotografií, ktorá sa uskutočnila v priestoroch Rušajovej vily. Medzi prítomnými hostiami nechýbali súčasní bývalí hráči sobranského futbalu, ich rodinní príslušníci či priaznivci najpopulárnejšieho športu na svete. Dojmy z výstavy, ktorá zachytáva 100 rokov prítomnosti futbalu v meste, boli len pozitívne. Svojím spôsobom je tohto druhu ojedinela. Ja som si za tých posledných 20 rokov niečo podobné, odkedy som v klube, si nepamätám, keďže storočnica sa neoslavuje každých 30, ale každých 100, takže je to vynikajúca vec, nádherná. Práve som si začal prezerať nejaké fotky, komentáre k tomu a je to naozaj vec, ktorú človek musí vidieť, zažiť, prečítať si tie veci, spoznávať na niektorých fotkách ľudí. Už sa navzájom v podstate možno vo niektorých ani nevieme spoznať na tých fotkách, lebo čas beží rýchlo, ale je to naozaj nádherná vec, ktorú by som odporúčal všetkým známym kamarátom, aj ľuďom, ktorí sú, dajme tomu, cudzí v tomto meste, ale oplatí sa prísť a pozrieť. Oslavistého výročia organizovaného futbalu v meste pripravilo mesto Sobrance, Mestský futbalový klub Sobrance a občianske združenie Vila Sobranc. Výstava obsahuje fotografie z obdobia 30. rokov minulého storočia až po súčasnosť, ako aj viaceré futbalové momentky pochádzajúce zo súkromných zbierok futbalových pamätníkov. Ich pohľad, spomienky a zážitky z pôsobenia v mestskom futbalovom klube sme vám priniesli v predchádzajúcom vydaní Sobranského magazínu. Dnes k slovu púšťame mladšiu generáciu, súčasníkov sobranského futbalu, ktorí svoje futbalové majstrovstvo na trávniku dokazujú ešte aj dnes. Keďže som chodil na druhú základnú školu, môjim učiteľom tedy telesnej prípravy bol pán Chocholič, tak väčšinou to boli také začiatky, že nám hodil loptu a hrajte futbal, chlapci, no tak spomínam na to v dobrom. No ale potom som odišiel do Michalovec a tam už to bolo viac organizovanejšie. Moje futbalové začiatky v Sobranciach boli približne v mojich 12 rokoch. K futbalu ma vtedy priviedol asi ako každého chlapca môj otec. Samozrejme na tom ihrisku ma viedol pán učiteľ Chocholič. S ním to boli prvé turnaje v Michalovciach, v Sobranciach. Tam sme si našli kamarátov, ten futbal nás začal baviť a ani sám sme vtedy netušili, kam to až dovedie. V Sobranciach sa mi hrá dobre, som tu doma, mám 500 metrov na štadión, takže ani nikde by som asi už nešiel v tomto veku. A bol by som rád, keď sme to v blízkosti postupili do vyššej súťaže, lebo také mesto jak Sobrance si myslím, že patrí vyššia súťaž ako 4. liga. Keď vedľajšie veľké revišťa môžu hrať treťu, tak si myslím, že aj Sobranci mohli hrať treťu. Takže. Myslím si, že na to trénerské remeslo a na to trénovanie ešte bude možno trošku času, ale tá hráčska kariéra má taký rýchly spád, že v podstate nedá sa to ťahať do nekonečna. Kým zdravie slúži, tak som sa rozhodol, že zo všetkých síl ešte rok, dva pomôžem. Jednak kvôli tomu, že mám na vedenie mestského futbalového klubu, na ľudí, ktorí tu pracujú, len tie najkrajšie spomienky, takisto chcem ešte možno, aby si ma nejakou šipkou zapamätal aj môj syn z ihriska. Je to predsa niečo, čo proste chcem, aby videl, zažil, a myslím, že tá trenerská práca ešte potom bude, príde ten správny čas, kedy by to mohlo prísť.
Tým, čo som v sobranskom futbale zažil, v podstate svojmu synovi a respektíve všetkým deťom mládeži chcem odkázať a respektíve zaželať im iba jedno, aby im zdravie slúžilo, lebo pokiaľ bude zdravie slúžiť, tak každý si ten svoj talent rozvinie. Ale pokiaľ prídu nejaké menšie zdravotné starosti, tak potom už je to ťažšie, ale predovšetkým, aby boli chlapci, teda môj syn, všetky deti, mládež, dospelí, ktorí ešte majú tú chuť, aby boli hlavne zdraví, aby si mohli naplňať svoje sny, spoznávať kamarátov prostredníctvom toho futbalu, získavať známych aj v iných mestách, spoznať sa s ľuďmi, ktorí robia okolo futbalu, ktorému venujú strašne veľa času a asi preto je to fenomén. Tak dobrých hráčov, trénerov a také vedenie, ako je teraz, ktoré by podporovalo futbal. No a hlavne veľa dobrých divákov, že by chodili na ten futbal, lebo kvôli ním sa hraje futbal, hej. Bez nich by to nemalo zmysel, bez divákov, takže verím, že nejakých pritiahneme dobrou hrou a hlavne výsledkami. Vyvrcholenie športových osláv storočnice futbalu v Sobranciach sa uskutočnilo ako inak na pôde mestského futbalového štadiónu v Sobranciach, ktorý v roku osláv svojho jubilea prešiel aj výraznou rekonštrukciou. Pozvanie prijalo viacero významných hostí, ktorých život a pôsobenie sa spája práve s futbalom. Spomínalo sa na mnoho športových generácií, futbalové víťazstvá i prehry. S organizáciou podujatia mestu pomohlo občianske združenie Vila Sobrans. Aj keď to nie je taká možno primárne ženská téma, ale ja mám taký vzťah k tomu trochu, lebo otec bol kedysi kapitánom miestneho futbalového klubu a dedo patril medzi zakladateľov stavby tohto štadióna. Takže ja mám aj takú fotku, asi možno mám 6 mesiacov z tohto štadióna, tam z opačnej strany, ako sedím v kočíku, takže viac menej som tak nasávala tú futbalovú atmosféru. No a súčasťou teda prípravy týchto oslav bolo niekoľko stretnutí s bývalými hráčmi a funkcionármi, so starými pánmi, ktorí mali 70 a viac rokov, ktorí si pamätajú tú éru. A preberali sme zostavy jednotlivých tímov za jednotlivé roky. Bavili sme sa o tom, kto z tých hráčov, ktorí reprezentovali alebo hrali za Sobrance, ešte žije. Robili sme zoznam hostí, to nám zabralo dosť veľa času, lebo oni sú takí vlastne rozlezení minimálne po východnom Slovensku. Počas oslav bola verejnosti po prvýkrát predstavená aj pamätná brožúra, vydaná pri tejto príležitosti. Tá bola zostavená z kroniky Sobranského futbalového klubu, z brožúry, ktorá vznikla k 50. výročiu futbalu v Sobranciach i z rozprávania pamätníkov. Samotná táto slávnosť, ktorú sa nám podarilo zorganizovať, poskytuje taký pomerne ucelený obraz na miestny futbal. Diváci videli hru žiackých mústiev, starších a mladších žiakov, takisto v mojom pozadí za mnou sa odohral zápas bývalých hráčov Sobranec, to sú takí 30-tnici, 40-tnici a ešte nás čaká zápas starých pánov, ktorí si zmerajú sily s mužstvom VSS Košice Internacionály. Dúfame, že všetko dopadne dobre. No a súčasťou slavnosti bolo aj oceňovanie bývalých hráčov a funkcionárov. Som rád, bolo to veľmi také dojemné. Som rád, že prišli si ľudia prezrieť pamätné listy, plakety. A som rád, že prišli aj príbuzní hráčov, ktorí už nežijú, alebo funkcionárov, ktorí si tieto ocenenia prevzali in memoriam. Obec Tibava patrí k najstarším obciam v našom regióne. V tomto roku si pripomenula už 735. výročie svojej prvej písomnej zmienky. Slávnosť pre všetkých jej obyvateľov, rodákov a pozvaných hostí sa niesla v duchu príjemných spoločenských stretnutí. Naše 735. výročie, čo patríme medzi tie najstaršie obce v našom regióne, že sme zvolili do tohto krásneho prostredia, do nášho Tibavského parku, ktorý sme začali revitalizovať v roku 2015. Ako si všimnete, sme pokročili, dá sa povedať. Dúfam, že ľudia, nie len Tibavčania, ale aj z blízkeho okolia budú navštevovať tento krásny park, ktorý chceme do budúcna ešte zdokonaľovať ďalej. To je lavičky, chodničky. Chlapci dali dokopy rybník, nasadili veľa rýb, takže možno už o nejaký rok, dva budeme aj rybármi v tejto obci. A že takáto veľká spoločnosť, ako vidíme tu dookola, bude sa tu stretávať každoročne vo väčšom a väčšom počte. Program oslav naplnil šport, folklórne pásma detí i vystúpenia viacerých folklórnych skupín z nášho regiónu. V našom kraji je dobre známe, že Tibava je vinárskou oblasťou.
Historicky sa jej obyvatelia venovali pestovaniu viniča už od roku 1413. A jej obyvatelia sa vinárskému chlebíčku venujú až do dnes. Dlhé roky bolo to aj moje pracovisko, rodná obec, lebo som bol vinohradník vo viniciach Tibava. Prešlo zo 12 riaditeľov za toto obdobie a tak 3 až 6 firiem. Teraz presne neviem povedať, ale isté toľko. Ja som bol stále na tom jednom mieste. Až do odchodu do dôchodku. Na to obdobie bolo to rozvoj tých 50-60 rokov, lebo bol riaditeľom štátneho majetku inžinier Juhas Pavol a u neho skrsla myšlienka, že východ má veľa slnečných dní, tá naša kotlina, a bolo by dobré vysadiť nejaké vinohrady v obci Tibava. Takže on bol takým nositeľom týchto myšlienok a môj otec ma primel k tomu, lebo on prakticky zakladal vinohrady, od robotníka sa vypracoval až na vedúceho vinohradov v Tibave. Oslavy prvej písomnej zmienky o obci sa stali príležitosťou aj pre návštevu viacerých významných rodákov, ktorí dnes žijú a pôsobia na iných miestach, ale na svoj rodný kraj nezanevreli. Málo kto možno vie, že Tibavčania majú svojho rodáka aj na poste riaditeľa Medzinárodného maratónu mieru v Košiciach. Venujem sa popri inom teda aj práci pri maratóne v Košiciach. Je to už od roku 91, takže pomerne dlho strávil som viac menej celý ten svoj profesný život pri maratóne. Tak na Tibavu spomínam veľmi rád, aj keď spomienky už blednú, lebo som sem fakt prišiel ako úplne maličký chlapec. Moja mama je Tibavčanka, Alžbeta Repková, takže tu som trávil detstvo. Kým ma do školy nepovolal, tak som bol tu na škole, ma odtiaľ to vytiahla. Začal som do školy už potom v Košiciach. Takže na Tibavu mám také tie najkrajšie spomienky, detstvo. Bez povinnosti, bez starosti, behať po dvore, po ihrisku. Prvá kolobežka, prvá motorka s ujom Štefanom. Máme tu samozrejme veľa rodiny ešte, takže chodíme do Tibavy. Či na hroby, či na odpust, alebo na iné milé slávnosti. Takže Tibava mi prirastla ku srdcu a mám ju nesmierne rád. V druhej časti regionálneho bloku Sobranského magazínu navštívime obec Priekopa. Aj tá si v tomto roku pripomína významné okrúhle jubileum svojej prvej písomnej zmienky. Slávnosť sa začala v miestnom chráme svätou liturgiou, ktorú slúžil protosynkel Košickej eparchie otec Vladimír Tomko. Korene majú ostávať tu v dedine, aj keď ľudia vysťahujú, odchádzajú preč za prácou, ale korene majú stále tu ostať, stále sa máme vraciať do tejto obce, z ktorej pochádzame. Tuto slávnosť sme začínali aj slávnostnou svätou liturgiou, aby naozaj to bolo aj späté s takouto duchovným významom, že aj tie duchovné korene majú mať účasť na našom živote. Aby to nebolo len, že 600 rokov, nejak sme oslávili, ale v prvom rade sme ďakovali Bohu za tento nevýslovný dar, že naša obec Priekopa žije, existuje, že my sa ako veriaci môžeme z nej radovať a tešiť. Oslavy prvej písomnej zmienky o obci, ktorá si v tomto roku pripomínala 600 rokov, pokračovali folklórnymi slávnosťami na hlavnom pódiu v centre obce. Prítomným sa za všetkých prihovoril starosta obce Peter Sekerák. Okrem pozdravu a prajných želaní mal na pódiu ešte jednu milú povinnosť. Chceme na základe uznesenia obecného zastupiteľstva odmeniť, respektíve vyjadriť úctu nášmu rodákovi, ktorý pre našu obec strašne veľa urobil a hoci je odsťahovaný, nebýva v Priekope, stále jeho hrudi bije hruď v Priekopy. No a z toho titulu sme sa rozhodli, že mu chceme udeliť čestné občianstvo ako prejav našej úcty a jeho záujmu o našu obec. Verím, že to zoberie v tom dobrom duchu a zároveň aj sa zúčastní svojim vyjadrením na pódiu dnešných oslav. Slávnosti 6. výročia obce Priekopa sa pre mnohých stali aj vhodnou príležitosťou na návštevu svojho rodného kraja.
Medzi súčasných obyvateľov zavítali aj tí, ktorí dnes pôsobia v iných častiach Slovenska, no k domovine pod Vihorlatom majú stále blízko. Ja som odišiel z tadeto v roku 1983. Potuloval som sa po celej tedy Československej republike. Potom prakticky som zostal v Česku, ale vietor ma zavial nazad, takže po prakticky tých 30 rokoch sa vráciam naspäť, pretože tuto zostal rodičovský dom. Takže chcem ako zostať na rodnej hrudi, takže postupne ťahám sem prakticky aj svoju rodinu. No, dokonca som si našiel aj zamestnanie v tomto kraji, keď hovorili, že vlastne tu je vysoká nezamestnanosť a proste, že človek, keď tu je sem, že sa nemôže uchytiť. Tak po rôznych pozíciách na dosť vysokých postoch, treba i na ministerstvách v Česku, som sa vrátil späť a prakticky od budúceho mesiaca nastupujem do práce v Sobranciach, takže prakticky do toho dôchodku ešte človek by mohol ešte trošilinku ako splynúť viacej s týmto prostredím tuto a vôbec rozvíjať také myšlienky a nové myšlienky, ktoré pobral vo svete a trošku na podmienky tuto toho východného Slovenska.